1. máj bude tento rok Sviatkom fantázie. No povedzte, nie ste tým uchvátení? Pobaví vás vynaliezavá Matilda. Daj si mrkvu. A okúzli moderná Popoluška. Vydáme sa na cestu do stredu Zeme. Tak to teda vyzerá stred našej Zeme. A kráska a zviera odhalia magickú silu lásky. Myslíte si, že žena ako ja môže milovať také zviera? Ja viem, aký som. Priprav sa na veľký deň. Už vás milujem. Áno! Užite si fantastický 1. máj na Markíze.